To, že sa nezadržiteľne blížia Vianoce, svedčí aj každoročná novembrová akcia v obci Hodruša Hámre Pečieme dobré koláče. Tento raz to bol ale 10. jubilejný ročník. Aj keby sa mohlo zdať, že je to každý rok to isté, nie je to tak. Nie je to celkom to isté, ako boli prvé ročníky. Pri prvých ročníkoch sa nerozdeľovali koláčiky po stoloch. A každý si bral, koľko chcel, ale nebolo to asi celkom dobré. Takže teraz sa to robí týmto spôsobom. Pribudlo pekárok, pribudlo mladých ľudí a pribudlo deti, ktoré pečú s mamičkami. Ako sa rozvíja obec, ako tu postavili tie bytovky, tak nám pribudlo veľa mladých ľudí, veľa mladých rodín. A je to cítiť. Prišla som sem s mafinami, lebo každý rok sem skoro chodím, keď som už bola taká väčšia. A chcela som to ešte vyskúšať. Recept som si z knihy vyčítala z mojej, čo som dostala na Vianoce. A to je recept vlastne, kde není cukor. A je to proste zdravé také. Tie sú zdravšie. Piekla som hrnčekovú bábovku od Myšky Ciglanovej. A prvýkrát sa nám nepodarilo, na druhý, hej. My sme doniesli cheesecake, pietol sa len torpus a navrch bola lesná zmes. Vyše 30 rodín, a teda aj toľko druhov koláčov, sa zišlo v piatok pod jednou strechou na Kyslej v športovom dome. Samozrejme sa ochutnávalo a vymieniali sa recepty. Nechýbal ani kultúrny program v podobe miestneho súboru Úsmev a Senior, ale aj súboru z družobnej obce Horovnica. A detinské akcie sú veľmi dobré na to, aby sa zachovali tradície v rámci obce. Aj keď u nás v našej obci takúto akciu konkrétne nemáme alebo nerobievame, robíme také obecné páračky alebo také iné kultúrne podujatia, ale je to dobrá inšpirácia preniesť to aj k nám. Aj keď ako Hodruša Hamre je pre naša družobná obec, už niekoľko rokov spolupracujeme jednak so súborom Senior v Hodruši aj s obcov ako celkom. Takže. Okrem ochutnávky koláčikov nechýbala ani tradičná kapustnica a všetci malí aj veľkí pekári dostali od obce malú pozornosť. No a na otázku organizátorom, či sa môžeme zastaviť na tejto akcii aj o rok, sme dostali očakávanú odpoveď. Chystáme sa ešte aspoň 10 rokov.